tam pri programom, no, s tým programom, čo natáčam. Ale už som tu späť a no, takže áno, vlastne to sa mi robia. A už ste si možno povedali, že no, proste toto vidíte to, že MC 64 stack, MC 4000, bla bla bla. No, ja vám to vysvetlím. Takže tuto, počkaj, jak sa to volá. No, tuto to proste nájdem. Kde to je? Ja vlastne môžem spraviť toto. Zavina Project E. A toto. Transmutačný tablet. Si vole, to je dosť drahé. No. Tak... No dobre, to spravíme niekedy inokedy. No, takže... Potom sú tu ešte ďalšie také prkotiny, ktoré zatiaľ ešte nepotrebujeme. Eins, Wein, tak nič. Že Eins, Wein... Ja som si myslela, že toto tretie bude policaj. No to je jedno. No, takže toto má každá vec nejakú emoce hodnotu. Príklad toto tu má 4000 a toto tu má 1 000 000. No, takže to bude ešte na dlho. Teraz by som chcel tuto ísť niekde. Áno, ja som vlastne v minulej sérii hovoril, že tam pôjdem tuto do tohto. Do tejto bažiny, čo to je. Tam idem. A ty si čo zač? Blížiš mi? Môžem si na teba to nič. Ja som si myslel, že som na tom stal. Dobre, idem sa tam pozrieť, že čo to je. Ja, to je džungla, aha. OK, tak mám tam blízko džungle. To je dobré. Vlastne tým sa... Načo sa to rýchlo to rozbíja. Jaj. Sušenky! Sušenky. Dobre. To si... Zoberám na sušenky, to potrebujem. Nice. Ja horím! Pomoc! Ja horím! Pomoc! Pomoc! Ja horím! Pomôžte mi! Ďakujem. Dobre. Trochu som to... Farma na všetko. To som si tam vlastne poznačil. Kedysi. Kde spravím farmu na bambus? Bambus! Bambus je dosť užitočný, takže sa hodí ho mať. A veľmi rýchlo rastie, aj veľmi rýchlo sa ničí. Mi trochu vyrastlo, no niečo som tam postavil na seba, ale jedno. A ja znovu horím, lebo som blbý, to nevadí. To už vadí, keď už úplne horím, tak to je úplne, neviem, to už úplne vadí. Dobre, všetko? No ty vole, tu je bambusu. On to má 2000 MCčok. Počkaj, z toho sa spravím automatickú farmu na MCčka. Ale to bude až na dlho. Zatiaľ si tu vyhodím
Tieto veci. Šinky. Bramboj stoja koľko? To sú lacné dosť. Nožík. To je nožík. Nie! Daj to tam späť. Tak, dobre. Krásne. Tak, a vykraftím si asi... Nežka, ja som chcel vlastne tieto kokoa veci. Dám toto, dám takto. Počkať, čo? To mi nejako nevychádza. Počkaj, lebo... Ale to je tá, ona. My z toho spravím malý oný strom. Ja chcem ten... Ja chcem kakao. Ja chcem kakao na sušenky. Eggplant. A vaječník. Počkaj, jak sa to volá? Čo je eggplant? Jaj, baklažán! Ja mám baklažán v Minecrafte. Ty kokos, ale ja znovu horím. Čakaj, ale chod do tej vody. Dobre, krása. Teraz idem na povrch. Super. Že mi zima v... A melóny! Daj mi melóny. Melóny chcem. Melóny potrebujem. Melóny sú nádherné. A ďalší baklažán. Ty vole. Tak tento... Ja ho môžem rozbiť? OK, tak to ho rozbijem. Ty vole. Horím. Chod do tej vody. Hneď chod do vody. Ty vole. 42. No. Ty kokos. Tomu sa hovorí, že veľa. Tomu sa hovorí, že veľa. A znovu horím, lebo si nedám pozor. Salmon zdechni. Salamúnsky steak. Melón. Dám si melón. Ešte voa. Ešte si dám voa. Voa. Čakaj. Le parkour? Tak nič, vykašľať sa na to. Catfish. Ako catfish? Čo to je? Mačacia ryba? Čo? Dobre, to je jedno. Že to je mačacia ryba. Divné. Supply ship. Hej, no. Spravím na moju... Tu, nejak... Čo sa my pekáme. A peanut. Môžem zasadiť peanut do zeme? A nie, tak iba zežrať. Kandola. Tu mám farmu. A ryža. Počkať.
Vlastne ten, jak sa volá, ten transmutačný tablet bude vlastne ako keby nekonečná čestka, tak by sa to dalo nazvať. Vykraftím si... Čo si vykraftíme? Zlaté jablko, ja som zabudol, že ho vôbec mám. Mašromstiu. Zoberiem. Vykraftím si chleba. Tu mám kameň? Nie. No dobre, takže ideme. Glistering, melon. Chleba. To mám ešte tieto nepotrebné veci, to tam môžem schovať. Aj s týmto. To tam zales. To je jedno. Sa vypeč. Aj, už je to z toho nič. Super. To je jedno. Necháme vaječník, či baklažán. A ideme do jaskyne. Len ja tu ešte vykraftím prejsť tú sekírku. Vody mám. Takže by to malo byť v pohode. Čiže to znamená, že mám hlad, alebo že je tu nejaká príšera, ktorá ma chce zabiť. Neviem. To je jedno. Litíry. No, to je jedno. On má 8 On má 8 armor. Hunter. Au. Jawajs. Zdochni. Krása. Ektoplasm. To neviem, čo znamená, ani na čo to je, ani... No, proste neviem. Zdochni. Dobre. Rakón. To potrebujem. Železo! Železo, áno, máme železo. Nádhera. Zdochni. Dobre. Sa napijem. Creeper? Ty si taký creeper? Dobre, áno, to sa mi vydarilo. Nádhera, sa vydarilo. Čo to je blok? Dobre, to je jedno.
Nevadí. Ano. Vydarilo sa mi to zase. Tie. O, vajco! Tak nič. A villagery, dobre. Som bol minulý diel. Hajro. 10 emeraldov? Ty si nejaký drahý. A postihnutý. A zvonec. Nemáte tu posteľ náhodou? Ľudia, nemáte tu posteľ. Vypadni. Teraz spím ja. Nebudem potrebovať žiadny respawn, ale... Emerald. Počkaj, papier chceš. Chleba. To chcem. Ešte tomato seeds. Onion. Smithing table. Ty ju predávaš čo? Nie, ty iba... Chceš, aby som si ja kúpil od teba. OK. Ty si zbytočný. Papier. String. Zeden emerald, to je docela drahé. Počkať! Keď toto stojí iba až 16 000 emerald, papier stojí iba 768 MCčka. Ja môžem spraviť nekonečné MCčko. Super. Môžem spraviť nekonečné MCčko. O, počkaj, tebe dám flashing table. Flint. Jaký štrk tu je. Áno, je to. To netreba už ťažiť. Potrebujeme iba 2 štrky. Jak sa robil ten? Dobre, mám Flinda. Nie, nemám oný, ten. Jak sa volá? Štrk. Nie, počkaj. Nemám drevo. Sakera. Aj tak idem na blízku, lebo mám... No, skôr nemám. No. Nemám miesto v inventári a mám plný inventár. Tak som to chcel. Dobre. Ja si niekedy sám ani nerozumiem, takže keby ste mi náhodou nerozumeli, tak to je proste tomu, že neviem. Bežíme. Ja bežím domov.
Som doma a potrebujeme ešte čestku. Tu mám to drevo. Potrebujem sugarcane. Veľa sugarcane. Musím spraviť takto. Môžem dať barely, super. Sa hodí. Aspoň tam môžem naházať nepotrebné veci. Počkaj, film potrebujem. Gunpowder, toto. No, jedlo asi budem potrebovať. Máte asi všetko. No. Zasadím trochu oného. A zničím trochu oného bambusu. Čo je za zvuk? Haló? Čo bol za zvuk? Haló? Čo to? Bolo ako z nejakej hororovky. No dobre, tak to nevadí. Kvetina! Baklažan, či tortila. Tomatilo. Chceš tomatilo? Máš tomatilo. To nechce. Sa nežerám. Si dáme za chvíľu túto vodu. Počkať, bol som tuto v tomto nether portáli. Rozbitom. Áno, bol. Počkať, to by sa dalo. 1, 2, 3. To by sa dalo. Nie, počkaj. Áno, dalo. Dobre. Potom, keď získam diamantový krampač, tak to vyťažím. Dobre. Levitujúci. Sú všetci villageri. Nie, počkaj, ja potrebujem Fletchera. Fletchera. Je ten nezamestnaný, tu si. Počkaj, na ty máš prácu. Nezamestnanec jeden. Ja si to nezamestnanec, ale zober si tú prácu. Kde je Fletcher? Nie, si Fletcher? Kde je Fletcher? Potrebujem Fletchera. Okej, počkaj, takže ja potrebujem, čo potrebujem? Fletching table. Máš. Si zamestnaný, tak sa zamestnaj! Zamestnaj sa! Haló, zamestnaj sa! Hore, čo sa nikto nechce zamestnať? Treba to dať von. Máte prácu! More, však tam máte prácu.
pracujte niekto na tomto. Nezamestnanci jedný. Ja sa nedá. Hádať nejaký poklad? Asi nie. Nič. Nižšie? Nie. Voda! Žralok? Dobre. Žralok ma nechal na pokoji. Ja idem umrieť. Super. Nie úplne super. Krafťák, áno. A dvere. Áno, železo. Ja mám železo. Ja mám železo. To je super. Mám železo. Ja mám železo moje prvé. A to bude asi prvé a posledné. Ale nie. Čo toto? Láva kryštál. Potásium. Potátium. Potáto ore. Okay. Tam idem. Počkaj, to tiež to potásium, či jak sa to volá. Dobre. Osmium! Áno, osmium. Najmä osmium. Áno, keby niekto nevedel... Keby niekto nevedel, tak osmium je v tomto mode silné ako diamanty. Len má menšiu durabilitu, takže osmium sa vyplatí ťažiť. Ďalší osmium. Áno. To je perfektné. Len 3. Nie, voda. Tiež. Áno. Dobre, som v bezpečí. Lobsterov a lobsterov. Z mŕtvého lobstera nedostanem nič, super.
Jaj. Inak som chorý, takže... Čakaj, idem sa napiť. Aj vy by ste mali zdržiavať pitný režim. Dobre, koniec prestávky. Nikšo pandilopa. O! Fluoritno... neviem čo. No postav tam ty dvere. Fluoritinonite. Neviem, čo to vôbec znamená, ani na čo to slúži. Čakaj, to je jedno. Takže fluorit. Fluorid dust. Áno, toto. Metallurgic infusor. Osmium, 4 železa a redstone. Metal. OK. To bude môj oný. To bude moje číslo 1 teraz. Moja priorita. No teraz to bude moja priorita, lebo... A ďalšie železo. OK, tak to bude priorita. Čo ma zabíja? Čo? Asi na kyslík som umieral. Železné orečko, ďalšie a mám 9. Krása. Takže som zistil, že... No proste toto potrebujeme. Ešte tu ďalší tin. Fluoro... Ale toto ja asi na nič neviem. Zatiaľ to bude asi na nič, ale potom si to zíde. Ale ja už myslím dopredu, takže si to zoberiem. Jaj, nie, voda. Dementná voda, nenávidím vodu. Ale iba v Minecrafte. Rýchlo kraftí. Dvere. A bum. To bolo tesné jak neviem čo. No. To mám. A ďalšie železo. Sa hovorí, že... vyťažím železo. Môj krompáč mi praskol. Super. Potrebujem vyrobiť nový. A... asi nemám na ten... No nemám. Super. Lebo som... Počkaj čo. Knife. Iron knife. Ktorý chcem vykraftiť. A ne, počkaj, ja potrebujem krompáč.
Zakrafte krompáč. Ja vlastne ho potrebujem spraviť z flintu. Som zabudol. Jaj. No nie. No tak to som dokašľal. Ty vole. Takže... Aj mu z teba vypadne. No super. Počkať. Mám jedno železo. Čo môžem spraviť s jedným železom? Môžem spraviť nugetky, to nepotrebujem. Môžem spraviť oné. Tiež nepotrebujem. Môžem... Nie, nemôžem. Môžem iba proste hľadať oný. Štrk. Áno, štrk. Dávaj štrk. Jaj. Juj. Čo to? Tak zober to. A... Aj zem. Sem. Takto. Lopatko vyťažím. Javajs. To bolelo. Trochu bolelo a... rozkraftím si to dávne. Áno. Zachránil som to. Počkaj, kde mám svoj crafting table? Nemám crafťák. Tu je. Z toho si vykraftím. Takto. A z toho si vykraftím takýto krompáč. To je vlastne drevený krompáč. Jaj, počkaj, tu je voda, to nie je úplne užitočné. Tak by stačí si. To bude namiesto čoho bude kameň. A namiesto flintu. A. 3 kamene, krása. Tak. Dobre. Mám krompáč. Vykopem toto. Nádhera. Krása. Doťažím. Kameň. A ešte si tu... Ešte doťažím oné. Ďalšie železo a... To je osmium. Som to tu asi ukončil, takže... Ďakujem, že ste toto video pozreli, ak si ho vôbec pozriete do konca. A... ak sa vám to páčilo, tak proste, ja neviem čo, môžete dať odber, ale nemusíte, ja vás do toho nenútim, iba hovorím. A pre dnešný diel by to bolo asi všetko. Tak sa majte. Dovidenia.